No to je nádhera, dívaj na tú vodu. Taká nádherná, terkezová, čistá. Vzadu maják na pobreží. Západ slnka. Tak čo tu máme? Čo potrebujem? Čo mi chýba? Obvezy určite. Ďalekohľad nemám. Kompas mám. Hodinky. Počkaj. Mám. Mám asi všetko, tak poďme na to. Takže máme ísť po tej rieke proti prúdu. To bude asi tá dialto. Co to tam je? Je tam nejaký prístrešok, neviem ale čo to je. Aj tam. No, prídeme bližšie a zistíme. Možno je to nejaké stanovisko nepriateľa. Uvidíme. A dívaj na to. Poďme. Poďme proti prúdu. A trochu sa schladíme. Vedie leto, slnko peče. Luch. Co tu robí? Zrúcanina, ale sa mi to tu nepáči. To vysvetľuje, odkiaľ je ten pluh. To je nejaký vodný mlyn. Aha, komín. Aha, tak odtiaľto. Odtiaľto je ten pluh. Nejaká hráza. Poďme ďalej. Dá sa s tým niečo robiť. Uzavriem to tu. To by som moc chcel. Uzavrieť ten prítok vody. Pozor, pozor. Tu je nejaký dym. Väčšinou pri tých ohníkoch býva nepriateľ. Aha, to je sú, dívaj sa.
Ty. Kam ujsť. No, je tu ešte niekto na tom kopci, na tej ceste? Aha, je tu. A tu máme ten úlaz, čo sme mali nájsť. Tu majú jaké stany. Malé, vojenské, indiánske. Ukáž, čo máš. Granát. Až môžem si zobrať aj AK-čko jedno. Hej, tu je. Nič tu nemáte odstavené, uložené. Granát. Granát, zásobníky už viac nepoberiem. Ani bandáž. Že máme úaz a kam mám ísť s ním? Tam dole asi nie. No moment. No ja neviem, kde som. Idem na ten hrad. No, teda to ledva ťahá ten úvaz. Prostredie je tu pekné. Už tu zas koho si počujem. Ja budem musieť ísť okolo neho.
Tu sa človek nevydýchne, tu je na každom kroku nejaký nepriateľ. Odkiaľ? Jedného počujem dole, druhý strieľa z vrchu. Aj, mám tam tú dymovnicu. Tu si stále hubu nezavrie niekto. Je niekde predo mnou. Usom, kam ideš? Zas to moje nabíjanie. No horšie to bude s tým na vrchu, čo je. Vôbec neviem, kde je, ani neviem, čo to bolo. Aký gulomet to bol? Kde mám ten úvaz? No kde ste zalezení? Tak sa ukážte. Ten hrad. Tam mám asi sa dostať. A kde mám ten úlas? Nemal som to tu dole. Nebolo to cieľom tej hry dostať sa tým úvazom k tej veži. No nič, pôjdem peši, uvidíme čo sa stane. Jak tam dobehnem. Ja vôbec nevidím.
Nejaký vehikul, nejaký zásobovací voz. A nejaký gulometčík. Tam na mňa púšťa palbu. Aj tu je u vás. Hene. No, dvoch by sme mali. Nevypadá, že by tu ešte niekto bol. Ale je možné, že oni pribehnú. Oni sú tu raz, dva. Dymovnice vezmem. Je možné využiť v takýchto situáciách. Ale ja z toho už nezoberiem. Neviem, čo ten UAS a toto, čo ten Ural. No autom sa mi nechce ísť. Bude o mne vedieť každý široko ďaleko. Sa pokúsim dostať tam k tej veži a uvidíme. Čo sa stane? Ale... Ach, tieto AIčka, tie neminú nikdy. No a sme zase tu. Pri krásnom modrom Dunaji. To je ináč ťažké dostať sa tu niekam. Hlavne sám postúpiť od jedného cieľa k druhému. Čajička vypnú raz, dva, ešte keď hráš s niekým, tak máš šancu. Že si navzájom pomôžete. Ok, na tejto strane cesty je to tu zrúcané. Aj pozor, ale oni už by tu nemali byť. Už keď som ich vystrelal, už by tu byť nemali. Vnímanie. Zóna bojových dejství. Ja to skúsim zvrátať, ale to zľava. To pod tú horu. Škoda, že nemám tú optiku.
S optikou je to oveľa jednoduchšie. No aha, pozri sa zas. No, s týmto gulometom nemám šancu trafiť. Čo trafiť, ani vidieť ho nemám šancu. Ja som si nezobral ten ďalekohľad, ja som blbec. Tu mám o dosť stiažené podmienky. Ale stačí, keď jedného dostaneme a mal by mať aj ďalekohľad. Aj bandáž. Aj všetko ostatné, čo potrebujem. Myslím si, že skôr alebo neskôr to na niekoho narazím. Oni tu pobehujú všade. Už nejaký ostreľovač. Ty sa kam díváš? No dobre. Predpokladám, že tam bude ešte niekto s ním. Ale potrebujem jeho ďalekohľad, potrebujem jeho druhú zbraň. Nie jeho druhú, ale pre mňa druhú zbraň. Ale presne to som potreboval. Tak nám dal SVDčko. Aj bandáž a ešte muníciu. Neumáva v opasku. No. Môžeme ísť na ostatných. Láhaj si. Si sa mi rozčúlil. Sú riadne palby zo všetkých strán. Ale niekto sa strieľa aj... To je podobná váha. A ti hovorím, oni tu hneď pribehnú. Kto to strieľal, odkiaľ?
To boli palby jak z gulometu. Tu máme niekoho. Neviem ani kam to lieta. Vás tu niekoho mám. Jak som sa ho zlakol. Vyslali za mnou vyzvedačov. Musím to obejsť kolom dokola. Už vedia moju pozíciu. Zatiaľ to sa... Stanem sa. Ale dostanem. Aha, ak už po mne ide. Vysoko. Stal do nohy. Jeden dostal, ale druhý ide po mne. Alebo nejde. Dostal som aj jeho. Vypadá to, že som ho dostal. Musím vypadnúť odtiaľto. Nejaký kanón. Pozri sa na nich. Aha, ten ďalekohľad nemal. Alebo mal, ale som si ho nevzal. Aspoň, že tento mal to SVDčko. Prebehnem to tady, ale to poza horizont. Aha. Jo. Dívajte sa, odkiaľ oni
vyliezajú. No sa mi tu spavnú rovno pred nosom. Musím sa držať pri tých skalách. Nemám aspoň nejakú šancu rýchlo zalahnúť za kameň. Asi sa mi zdalo, že je niekto naľavo. No kto vie, čo ma čaká na tej veži. Ale ešte nie je isté, že tam vôbec dojdem. Nie je tam nikto v tom okne. V okne nikto, ale vo veži môže byť niekto. Sa tam aj niekto prechádza. Nejaká hradná stráž. Ich tam bude viacej. Myslím si, že tam bude horúco, ak tam vôbec dojdem.
do tej veže. Teraz využijem tretí pohľad. Naozaj nechcem chcípnuť. Až máš ďaleko hľad. Majú nič. Jak mám myklo. Čo s tebou? Počkaj, ja nemám... si... granát. Tak šup. Kde je? No dúfam, že tu nebude za rohom ešte, kde si zalezený. Ten má výdrž. Mu neublížil ani ten granát. Čo to je? Čo, bude tu niekto, či nebude? Ešte aj to slnko nádherne svietí. No jak to dostane do hlavy. Aha, je tam, je tam. Jak tu na mňa čakal? Farhand jeden. No, čo ďalej?
Tam je nejaký ohýnek. No nič, idem dole. Bojím sa, že tu dole budú zase nastúpení čakať na mňa. Radšej s tým budem počítať. Nevyletím tam jak taký zelenáč. Nikto? To ste ma sklamali. Tak ukáž, čo sa to tu deje. Čo je to tu za mejdan? Horník. Chata horník. OK. Jeden je dole. Za chvíľu sem začnú pribiehať ďalší. A rýchlo zmením pozíciu. Nenápadne. Keď už mám tie granáty, keď už ich mám toľko... Počkaj, kde ich mám? Tak ho tam hodím. Nech sa chlapci pobavia. Ešte jeden. A dáme ešte jeden. Dobre, stačilo, sa nejako rozbehol. Myslím, že tie granáty neublížia nikomu. Tam leží len ten, čo som ho to dostal, s tým gulometom. Ó, máme to. OK. Celkom slušný scénar, celkom sa mi to páčilo. Môžem dať palec hore. Tak na budúci si nájdeme zase niečo.